Do práce. V kruhovom objazde použite prvý výjazd. Použite výjazd. Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Držte sa vpravo a potom použite pravý výjazd. Použite pravý výjazd. Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Prepočítavam trasu. Nevadí, nájdem inú trasu. No dobre, tak nájdeme inú trasu. Držte sa vpravo, hľadám novú trasu. Prepočítavam. Nevadí, nájdem inú trasu. No dobre, tak nájdeme inú trasu. Hľadám novú trasu.
Držte sa vľavo. Držte sa vľavo. Prepočítavam trasu. No dobre, tak nájdeme inú trasu. Prepočítavam. Hľadám novú trasu. Nevadí, nájdem inú trasu. Prepočítavam. No dobre, tak nájdeme inú trasu. Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Držte sa vpravo a potom použite pravý výjazd. Použite pravý výjazd. Odbočte doprava. Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Odbočte doľava.